Nazdar ľudia, som z ďalšieho videa. Máme Subnautica. Hoj, hoj, hoj. Áno. Áno. Víš to? Víš to všetko? Víš to všetko? Víš to všetko? Kokos? Víš čo som si tu spravil? Dám som mu to nejak, ale on si nezaslúži nič, takže som to dal takto dole. Pozri sa na to. Je to nádhera ľudia. Hej. Je to nádhera ľudia. Trošku som si tu dovolil túto časť dať iba jedlu a takým veciam. No dnes čo robiť, hej, tak trošku som hej. Môžete sa na to sami pozrieť, mám 91 titánia, 89 kvarcu a tak. Mám 76 kopru. Čo idem robiť? Robil som si nového. Má 24%, bro. On má 24%, bro. Kamo! Dnes ideme rovno na vec. A fest som preskúmaval. A idem sa pozrieť do tohto vraku. Tak trošku som ho preskúmaval a fest chcem nájsť ten repair tool. A našiel som tu vchod. A neviem, či tam bude, no jedna vec musím spraviť, pretože mi to fest hučí, ja neviem, či vôbec natáčam. Kamo, čo si normálne? Takže, no. To je vchod. Hej. Vchod. A idem sa toto pozrieť teda, že čo tu je. Pretože našiel som tu vchod, ešte som tu nebol, ale uvidím, že čo tu je. Teda, a uvidíme, čo tu je, teda netuším, čo tu je, ale proste kamoško! Oh, hell no. Oh, hell no. Kamo, ja sa strašne stratím. Arkit, give me this. Give me this, give me that. OK. OK. No. Chcem to pozrieť takto ešte, že Kámo, toto fakt, že máte... Nehima Journal, go. No one wants to talk about how we got here. Pointless to speculate. I like pointless speculation. Can't be a flight navigation error. The cicada had years to adjust course. We couldn't fly to the wrong star, so we must have made an unscheduled phase gate transit. But phase gates come in pairs. If we jump through a gate, we could jump back. And which phase gate anyway? Zazor is 14 years outside Transgov space. There are no gates en route, unless the phase gate wasn't human. Mantis told me that Altera found an alien phase gate on 4546B. It's where the frontiersmen got their mini-gate technology. What if the cicada detected an alien phase gate and diverted to check it out? What if the cicada went through the gate and couldn't return? Where's the cicada? None of us remember a crash. And where are the aliens who built the gate? It can't be the tailings. So who? Čo? Počkaj, takže počkaj, 4546B, hej, tam ten fest 2 číselek, tak toto bolo, oni sa tu ako dostali, pretože samozrejme sme mali ísť na tú púšť, tú Zamantu, či ako sa volá. A vlastne ona teda je pointless speculation, blablabla, ale oni teraz sa tu nejako dostali kvôli nejakému erroru, a my sme sa tu dostali kvôli nejakému erroru. Hej, my sme mali ísť na tú Zamazentu, či ako sa to volalo, a toto 4546B, my tu nie sme.
my nie sme na tom 4-5, čítal som si niečo, ale nie sme na tej planete, to bola jednotka a a Bailu Zero, kde sa odohrával. 4546B, to bola tá planéta, hej. Ale teda tam boli tí alieni, čo urobili teda tú bránu, kadiaľ sa sem dostali, takže my sme prešli cez nejakú bránu a teda cikáda bola, sa mi zdá, že tá loď, tá veľká loď, ktorú sme išli, čo bola dole v tej diere, kde sme začínali, tak tam bola asi tá loď, to bola tá cikáda, tak je pochopil. No a áno, že to bola tá loď, Years to Adjust the Curse. No, oni sa tu tým pádom dostali nejakým proste errorom, s nejakou chybou proste a nikto si nepamätá ten crash. A teda špekulujú, že sú tu nejakí títok mimozemšťania, čo teda urobili tú gateu, ako na tej prvej planete 4546B. A sú tu špekulanti. Nevedia lore jednotky. Keby vedeli lore jednotky, tak by im to dávalo zmysel. Poskenujem. Teba mám už. Ho! Titanium ingot a basic battery. Basic battery, čo na to potrebujem? Kamo, nemám zase toto, ty kokos. Ale koľko potrebujem tých titanium ingotov? 1. Tak daj titanium ingot, že hneď. Počkaj, to som mal to. Tak budem mať 2. Tak budem mať 2. Let's go. Kámo, konečne ty počúvaj, ty budeš taký dobrý a konečne pôjdem po tom normálnom simulátore, čo som mal už dávno, že fest, čo ti dáva. Ako sa ma páči tá bejska. Mne sa páči celkom dosť. Toto som našiel, toto neviem, či som akože, či som našiel na videu alebo nie. A našiel som tento nuke. A fest sa mi to páči. Takže povedal, že hej, idem to použiť. A máme trošku viacej vody a jedla, hej to. Čo som si porobil, nachytal som si veci. Finally, bro. Teda, ešte jedna vec tam je, ktorú si chcem pozrieť, že vec. Ešte jedna vec tam je. Ale idem najprv po ten punch, či jak sa to volá. Ale teda asi sa možno, že pýtate, čo sa asi nepýtate, že akým spôsobom som rozbil až tak moc druhý Seamod. Kam ja netuším. Nebo tu? Asi nie. Ja poviem na rovinu, že ja netuším. Ale let's go, bro. Let's go, bro. Let's go. Kámo, konečne si môžem urobiť. Kámo, poviem potom si môže hneď, ale že bude vybavenú, ty kokos. Bude vybavenú. Hej no, ale Rob. Ale hej, mal by som aj preskúmať tieto cavey. Čože je jedna vec, pretože tieto cavey niekedy dokážu mať v sebe, že celkom dosť zaujímavých vecí, ono sem kálne neutečie, bro. Buď sa fakt snažil utiecť človekovi. No, nič. Daj. Ale teda je tu jedna vec, čo chcem povedať, a to, že v týchto cavách sa nachádza bunker. Hej, ten bunker taký, čo sme napríklad našli aj pri našej baske. Ten taký, čo tam mal ten hatch, či jak sa to volá, čo tam mal tie dvere. A teda tento bunker sa nachádza, tam potom pôjdem tam. Poviem to vám tam ukázať, čo som tam našiel, ale idem domov. Pozeraj.
Kamo si to videl. Čakaj. Musím si dať pozor na týchto čávov. Hlavne na toho Hammerheada. Kamo, ten Hammerhead zobral 30%! 30%! Môžeme. Sulfur som potreboval, sulfur mám. The dual medical repair tool combines plasma arc welding and fabricator assist to handle bulk or precision repairs. Though optimized for dry welds, it performs acceptably when wet. When wet? Poď, kamo, ja ťa rovno idem spraviť. Počkaj. Idem ťa rovno spraviť, bro. Welcome aboard. To všetko. Som si to mohol dať takú lampu. Daj nám si tu. Kokos, kamo, a to teraz vypadá, že fest. Čo ti dáva? Nie, daj, dám si tú veľkú, môžem teraz mať dosť materiálu. Tam je, že F. Pum. No tam je vec. A to teda rozmýšľam, že uvidíme, čo tam bude, lebo tam je ten bunker. Ale ja vám to ukážem teda. Ale áno, máme tu tohto čáva. Kámo, akože úprimne, ak... Ešte vám to teraz ukážem, čo robí, hej. Teraz ukážem, čo robí, akože reálne nič tu okolo neho není. Takže fest. Takže on tu má takéto očička. Musím si na to dávať pozor. Takže to bude zloba. Oxygen generator. What the hell? Lithium? Daj lithium. Akože reálne ma to ani nezabilo. Čo je toto? What? Ha? Ja som teraz zomrel, to bolo na kyslík, som teraz zomrel. Asi. Neviem, nepamätám si, som hlupák, ale kamo reálne to, že je nič. Že akože bro, ja si pamätám, keď som hrával jednotku a bolo to, že crazy, čo si keď si videl. Lithium is useful in manufacturing portable high-yield power sources. Teraz asi zdochnem, čo? O, fána! Nie, tu sme von! Zostaň tu. No! Hej, som bližšie aspoň k tomuto. Ja možno zdochniem, ale... Bro...
Welcome aboard. Welcome aboard. Welcome aboard. Kamo, rozmýšľam, že či si nechám ešte tú tatku. Nie, kamo. Nie. A musím rýchlo, pretože to stále bude iba jeden. Seek medical attention. Seek medical attention. Je ten blbúc. Fuck. Well, tak je druhý vrak. Teda ten bunker, ale je tu aj toto. Tento vrak. Hej, ktorého sa určite ešte dneska dostane, verím. Teda hlavne toto. Čože ten bunker teda. A tu teda uvidíme, čo je. Rebreather to mám. Čo zbyzač? Speedbaum. Power storage. Wow. Shelf. Oh, my si budem takto dostávať vecičky. Juj. To je dosť cool. Give me these. Počkaj. No. Wow. Yes. Postiel a bearbetku už mám. To by som si mohol spraviť bearbet. Tadpole fragment. Ty si čo? Čo je toto? Toto ma zaujíma, toto je, to som už párkrát videl, je celkom dosť pekné. To nemôžem? To je Lego, bro dá mi Lego. Čo to mám svetla? Vypadá to, že všetko to je. Wow. Kámo. Name a journal, go. During salvage at Camp 1, Zip recovered a body from the seafloor. It's me. I was in the first wave that built Camp 1. The ones who vanished. What happened to me? If Noah wiped my memory but kept me around, it must think I contribute something valuable to the group. Maybe it doesn't have any other ecologists. Or it likes how I scream. Voda's kids are right. I am trapped in samsara. Personally, I'd be okay with reincarnation as an animal. Maybe a cool eel. But I just came back as me. Zip gathered my bones for fertilizer. I'm grateful. She's not bad, as humans go. What? Takže ona našla, nie, tá Zip, teda to je nejaká táto ďalšia čáva, ona našla nahevminé telo. Hej, tomu tak chápem. Asi ďalší, dobre, give me these. Give me these. A ona chce, ona je teda asi tá jedna zase z toho Mongolska, teda čo, a ona je asi budistka taká. A ona teda chce, aby bola reinkarnovaná ako nejaké zvier. Oj. Switch. Twins. To nepoznáme ešte. High capacity air range. Oj, som to prečítal ako drunk, nie air tank. Môže byť power transmitter. Počkaj. Dobre. We can't swear. Try to swear. I can swear fine, Tennick Min. We can't swear in English. Why would I want to swear in English? There are no good swears in English. Because the Noah took all the good English swears out of our head. You can't do that.
It can scan us, print us, or roll us back to an earlier version. It can't edit us. Maybe it edited out the knowledge that it can edit us. It can't edit our uploads because they are low-energy mortal data, and Noah is a high-energy digital system. Like trying to edit fog with a knife. I still don't get why you're okay with the biobeds. It seems like bad Buddhism to accept eternal reincarnation into a cycle of pointless suffering. My suffering was already eternal and pointless because I have a twin. Alright, bro. Takže oni sú dvaja. A čo sa teraz stalo, je, že ten Noah sa mi nepáči. Oni teda presne teraz povedali, že to, čo si ja myslím, že ten Noah, oni budú vlastne toto je, ako to bude zlé. Pretože ono vie vymazať, on teda nemôže akože nadávať po anglicky, samozrejme nie je žiadne dobré, akože bro. Už nie sú lepšie, ale nemôže nadávať. To znamená, že ten Noah dokáže akože keď zomrieš a reprintuje ťa, tak on dokáže zobrať rôzne veci z tvojej mysle. Dobre bro. A to je zaujímavé. Bora. Urobím si 2 ampuly, že by som spravil. Teraz som celkom lovatý. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Dobre, stačí. Ej! To je dosť veľká tma. Vieš, čo to znamená? Dáme si tu, že... Oj, tak teraz to vypadá ako reálne by som... Môže byť? Si myslím, keď ešte teba takto poháňam. Yes, sir! Dobre, dáme pani. Ešte video by to stačilo, si myslím, že úplne v poriadku. Robil som to, čo som chcel. A ja teda veľmi ďakujem za sledovanie. A teda uvidíme sa pri ďalšom videu. Verím. Last touches. Tom sa hovorí last touches. A áno. Ja vám prajem pekný zvyšok dňa. A teda kamo, počkaj, kamo, toto musím spraviť, počkaj. A nejde vidno lepšie, hej? A pozeraj, a teraz tam svetlo som vozri prešiel. No vidíš, aspoň niečo ide. A už je deň aj. Práve teda zvyšok dňa. Ďakujem za sledovanie, dámy a páni. Dovidenia.